pokoj. Sovička z dolnej, na mňa kúka. To je strojko podobné. Nie, to nebude jeho podoba, ale tiež má také očka, ako zamračené a vybuľané, že či ja tam dobehnem 10 metrov. Takže, aby sú pripravení, môžeme ísť na to. Pretekári na miesta, pripravte sa. Pozor! Poďme, chlapi, poďme, zatarieme, hej? Mali sme možnosť podania zavlažovací systém a la dolná stupňa, bolo to veľmi dobrú, všetci diváci nám ušli.